Na mestskom úrade sa konalo stretnutie študentského parlamentu a vedenia mesta za účasti riaditeľiek niektorých považsko-bystrických stredných škôl, riaditeľky PX centra a predsedničky Červeného kríža v Považskej Bystrici. Cieľom tohto stretnutia vlastne bola tá spolupráca medzi študentským parlamentom, jednotlivými strednými školami, vedením mesta a samozrejme aj organizáciami ako je PX centrum a Červený kríž. Vlastne spolupráca bola celkom dobrá aj minulý rok, chceme to ešte troška vylepšiť a pripraviť sa na ďalší rok. Konkrétne vízie v študentskom parlamente o nejakej ďalšej spolupráce s týmito organizáciami aj s mestom? Tak samozrejme, s Červeným krížom už máme dohnuté nejaké akcie, takisto aj s PX centrom. S vedením mesta samozrejme zatiaľ máme veľmi dobré vzťahy a dúfam, že to bude pokračovať ďalej. Fungovanie študentského parlamentu hodnotí pozitívne mesto aj riaditelia stredných škôl. So študentským parlamentom spolupracujeme už od minulého roku a vlastne funguje už dlhodobo. Minulý rok bolo zjavne vidieť ten veľký skok a veľký posun z hľadiska koordinovanosti a z hľadiska toho, že sa tam čoraz viacej mladých ľudí zapájalo. My sme z toho nadšení taktiež. Podporujeme to. Tak ja sledujem študentský parlament posledné 2 roky tak intenzívnejšie a myslím, že tá činnosť naberá na celkom slušných obrátkach a že tie akcie, ktoré poriadajú, tak majú stále lepšiu a kvalitnejšiu úroveň. Ja som veľmi rád, že máme v meste Považská Bystrica takých aktívnych študentov a budem sa im snažiť pomôcť, ak sa to bude dať aj s tými akciami, ktoré poriadajú, či už po finančnej stránke alebo po organizačnej, tak sa môžu spoľahnúť aj na mestský úrad, aj na PX centrum. Viete, kritizovať to dokážeme všetci. Urobiť niečo preto, aby to bolo iné, to už je o niečom inom. A mladí sa do toho pustili, ja im obrovsky fandím a samozrejme, že kde sa bude dať, tak im pomôžem. Verím, že im vyjde v ústretie aj mesto. Dnes sa hovorilo aj o určitom finančnom zabezpečení. Je to taká veľmi aktuálna otázka, ale naozaj preto, aby oni mohli fungovať, aby aj tie aktivity išli, potrebujú aj určité financie. Stretnutie so študentským parlamentom malo podľa vedenia mesta význam. Stretli sme sa ako starí priatelia zase po dlhšej dobe. My sme nadšení, to nadšenie od tých študentov sme prijali a budeme pokračovať ďalej. Už na zajtra mám pripravené úlohy pre pracovníkov mesta, ako pomôcť aj študentskému parlamentu, aby sa trošku viacej zaktívnili aj cez našu web stránku napríklad. Tak bola to taká viac menej neformálna diskusia, keď sa pýtali na problémy, ktoré nás trápia všetkých, ako skatepark, ako amfiteáter, ako vyžitie mladých. Myslím si, že tento rok sa zameriame hlavne na to, ako zlepšiť to vyžitie mladých a do budúcna, ak sa napravia tie financie, ktoré na meste sú, tak potom sa môžeme púšťať aj do nejakých väčších projektov, ako vybudovanie skateparku, kde si uvedomujeme, že tie predstavy, ktoré boli v minulosti o tom vytlačiť na okraj mesta, sú nereálne, pretože tí skateboardisti alebo tí mladí ľudia chcú mať ten priestor niekde poblíž centra mesta, pretože ak by sme sa ich snažili násilím vytlačiť mimo centrum, tak oni sa nám sem vrátia a potom to nie je dobré ani pre ostatných ľudí, ani pre nich, keď nemajú ten areál prispôsobený. Takže budeme sa hľadať nájsť pre nich nejaký priestor, ale je to o spolupráci. Ja som rád, že máme partnera na strane študentského parlamentu, že máme s kým diskutovať o tom, že kde by si ten priestor predstavovali a potom musíme doriešiť otázku financovania, ale to je otázka ďalších rokov.